Čaute, volám sa Daniel, chcel by som sa s vami podeliť o skúsenosti s klinikánou a transplantáciou. Je to približne 10 mesiacov, kedy som sa rozhodol ísť do toho a svoje rozhodnutie vôbec neľutujem, ako vidíte, výsledky sú teda perfektné. Určite na začiatku som aj zvažoval, do ktorej kliniky ísť, prečítal som si zo pár recenzií a potom som natrafil na klinikánu a som rád, že som išiel do toho s nimi. Celkovo ich servis je na veľmi profesionálnej úrovni. Dnes je to teda približne 10 mesiacov. Cítim ešte, že nejaké vlásky rastú a budú rásť. Celý proces trvá asi 14 mesiacov. A chcem sa im ešte raz s týmto poďakovať celému tímu od doktora, chirurgov a hlavne Aliho, ktorý ma supportuje a operáciou sa to nekončí, dostanete človeka, ktorý sa vám bude venovať aj po operácii a bude si s vami písať a kontrolovať priebeh, či je všetko v poriadku, takže není to len o tej jednorázovej operácii, ale odporúčam aj ísť s nimi do toho, pretože ten pooperačný servis a celkový support je 5-hviezdičkový. Ďakujem ešte raz a prajem veľa spokojných zákazníkov, ako som aj ja. Ďakujem.